Tak dneska vás vítame pri ďalšom videu zo žrania mandariniek. Ani dole. Máme túto konzervu za 38 centov. Euro 38. No to je jedno. A sú tam mandarinky. Zdravé. Nafúkané. Od maminky. No. Aby som bol konkrétny z Poľska. Takže nečakajte nič dobré. A toto video by sme chceli natočiť. Ako? To je hovado. No, ty si vôbec není na kamere. No. To mám to vôbec. Má poruchu, viete. Poruchu. Podľa mne zase v noci šibalo, lebo som sa dívala také strašidelné videá. A tam toto, vieš, ja keď som sa mi zdalo, že ma zase niekto chytá. A vieš, keď mám telku a tam to červené svetlo svietí. No tak mi sa zdalo, že tam niekto baterkou ja sa díva. Lebo sa to pohybovalo. Lebo ja som sa stával. Pomaly som sa dával na zadok. A to sa pohybovalo. Tak... A to sa búchať. A mohla čo to uverá? Načíš to? Ďalej som spal. Ale nemal som strašné sny. Snívalo sa mi o anielovi, archanielovi, alebo jak sa to volá. A povedal mi jedno. Nepočúvaj! Tak. Gangnam Style, lady, wop. Zdravá mandarinka s Maríkou. Mandarinka. Darinka. U neho sa to prejavuje, tá fajka. Ako sa to volá? Mandarinka, Darinka. To bola na tom jeden pomaranč sa zaľúbil raz do Darinky. Tejto mandarinky. Potom som vedel o tom už celý strom, že som ho ja zožral. Tak, no, čo to, no, tak. Letráme ten spomínaný zápas, hej, ktorý nebol zverejnený. Ktorý vyhráme, ja dám 2 góly, to si píš, to si ešte zajtra povieme, ak pôjdem. To hovorí furt, ale... No hovorím, ale... Keď to bolo? Pred týždňom som skoro dal. 6 dní dozadu. To, keby mi nezobral loptu a kopne ma. Angličák. Od angličaku do mojej hlavy. Od hlavy do tyčky. Od tej tyčky ku tyčke. Od tyčky do mojej hlavy. Od mojej hlavy do vinkla a do brany. No. To bola náhoda. No, už to natáčame veľmi dlho, ale mne to nevadí, lebo je však sobota. Čas. Keby si ma niekto chcel... Ticho. Keby si ma niekto chcel pridať na tankoch, volám sa SUS 102 301. A ja sa volám Matej Milo Boss. A druhé mám? Nepoviem. Heslo vám nepovieme. A ja som v tom prípade, čo je, Generalissimo. A ja som Hviezdička Včko. Ja však my sme to už hovorili, že? No. Takže musím sledovať diváci. A dúfam, že nám dáte lajky aj tie vaše odbery. Prvýkrát to robíme a trošku nám šiblo z toho. Nevieme, čo máme robiť, tak sme trošku trápni, ale no.
Možno, že niekedy budeme aj v televíznych novinách, nikto nevie, čo ty vieš, ako Gogo. No, Gogo, najtrapnejšie video na svete, to vieme. Ako ten Nino Šurina, čo dáva také videá, že ty si mi to uzjedol. Že Šinko Šurina je. Dovidenia. Dovidenia. Majte sa. Dobre, vidíme sa o 2 minúty. Čaute, ahojte.